Ahojte, dneska si ukážeme takú krátku údržbu bezvreckového vysavača. Toto je konkrétne Electrolux TwinClean. Má rôzne zákutia, na ktoré ľudia aj po rokoch, čo ho majú doma, zabúdajú. Takže ideme na to, povieme si, že odpredu. Prvé, čo pri bezvreckových vysavačoch je, tak majú špecifické také zákutia, potrubia, ktorých vlastne preteká ten vzduch a tam sa ľubí buď niečo zaseknúť, čo povysávame, nejaký veľký predmet alebo podobne. No, pri tomto modeli na to mysleli, čiže keď vyťahneme tú kartušu s filtrami, tak tu máme takú krytku s klapkou a tu nahore, keď zatiahneme za to uško, tak to vieme vybrať. Áno, je to vlastne taká klapka a tu vlastne ide nasávaná špina a zatáča sa sem hore do nádoby, takže tuto sa zvykne v tejto časti zaseknúť nejaký väčší predmet, povedzme špáratko alebo nátačky do vlasov, alebo podobne. Potom ďalej, čo kontrolujeme pri tomto modeli, tak z tejto strany, kde je nasávanie k motoru, tak na spodnej strane máme sitko, to skontrolujeme, či nie je zanesené. Čiže toto je jedna strana vysavača, ktorú treba kontrolovať. Opačne. Tak, čiže nám to zacvaklo, máme to uchytené. Keď už máme filtre vonku, tak ich vymeníme za nové, pretože tým, že sú tie filtre 2, tak plus minus 4 až 6 rokov majú životnosť, dajú sa prať pračke pri krátkom programe na 30 stupňov. Ukážeme si ich následovnú výmenu. Čiže tu, keď si pozrieme, máme tu piktogramy, otvorený, zavretý zámoček a šipočku. Tam, kde je šipočka, tam vlastne zmačkneme a otočíme smerom k otvorenému zámku. Tým pádom máme jeden filter vonku, takisto na druhom filtri, čiže šipočka, zmačkneme, otočíme. Máme druhý filter vonku, čiže môžeme vidieť, že sú teda značne rozdielne. Ďalšia vec, tuto už máme unavený ten plast, ktorý mačkáme, už je tu taká biela čiarka na obidvoch. Takže vymieňame teda nasledovne, že vložíme šipku oproti otvorenému zámočku, zatlačíme cvak po otočením a takisto druhý. Tak, máme zacvaklo, filtre máme teda nové, môžeme vložiť naspäť. No. Čo sa týka nádoby, nádobu vyberáme teda stlačením gombička, pridvihnutím máme ju vonku. V nádobe máme ďalší separátor cyklónu, lebo v tejto časti prednej je cyklón a tuto vzadu je teda úložisko na vysatý prach. Tu máme krytku a za tu, keď zatiahneme, ide to ťažko, tak máme separátor. Na tomto separátore sa zvyknú zachytávať dlhé vlasy, nite a podobne. Nádoba je plastová, čiže dá sa umyť, treba ju nechať dobre vyschnúť. Vložíme naspäť. No, vysavač má výfukový HEPA filter, ten si tiež skontrolujeme. No, čiže z tej výfukovej strany vyzerá pekne, ale už je vidieť, že tu je mierny ohyb a keď pozrieme z druhej strany, tak HEPA filter je veľmi znečistený a vidíme tu na treba z dve poškodenia a tu sú tiež také polámané tie lamely, to znamená, že už kladie veľký odpor tomu vzduchu a vytvára sa na neho tlak, tým pádom tie lamely sa už lámu, tým pádom dochádza už k prepúšťaniu prachu, takže vymeníme ho za nový. No, opačne. Tam si to nevšimol. No. Tak, HEPA filter máme vymenený, nádobku môžeme vrátiť späť. Tak. A vysavač máme pripravený na ďalšie používanie. Vidíme sa pri ďalšom videu.